Má úctyhodných 80 rokov a stále je aktívny, či už pri hraní golfu alebo v práci. Milana Lasicu si môžete vychutnávať aj v našej televízii v relácii 7, kde rád a vtipne glosuje. Nám s vážnou tvárou prezradil, čo by sa ešte chcel naučiť. Relácia 7 mala letnú pauzu. Človek by mohol mať pocit, že sa majstro Lasica hádam nudil. Opak je ale pravdou. Nenudil, lebo my sme hrali v divadle v snahe nahradiť tú stratu, ktorá od marca do júna nám vznikla tým, že sme nehrali. Tak sme júl a august hrali v divadle. Zaujímalo ma, či predsa len ešte existuje niečo na svete, čo by sa majstro chcel naučiť. Už nič. V zápätí však skvelý herec svoje vyjadrenie upresnil. Mohol by som si dávať všaké predsavzatia. Napríklad, že sa naučím hrať na klavíri, ale asi by som nevydržal. Ja jednoducho nemám výdrž na to, aby som sa niečo poriadne naučil. To poznáme mnohí však, že sme nedočkaví a nemáme trpezlivosť. Ale ten klavír pán Lasicu veru stále máta. No tak ten klavír som spomínal, to by som celkom rád a potom by som na staré kolena, ktoré už mám, hrával v reštauráciách na obed a na večeru tak pre dobrú náladu. A tak sa pýtam, čo mu v tom bráni? Lenivosť. Keby to bola nejaká pekná pani učiteľka, možno mladšia, viete? Tak keby bola pekná pani učiteľka, tak by tam nastúpili iné než hudobné záujmy. Erika Barkolová, televízia JOJ.